Milosrdný Bože, utrpením a smrťou Tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, premohol si smrť, ktorú celé ľudstvo zdedilo ako trest za prvotný hriech. Prosíme ťa, urob nás podobnými Kristovi, a keď sme podľa prirodzenosti doteraz žili ako ľudia hriešni, daj, aby sme odteraz posvetení Tvojou milosťou žili ako ľudia vykúpení skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz bude nasledovať prvá časť dnešných obradov, bohoslúžba slova. V prvom čítaní si vypočujeme 4. pieseň o Božom služobníkovi od proroka Izaiáša. Voláme ho evanjelistom Starého zákona, pretože veľa píše o budúcom Mesiášovi. Už 700 rokov pred Kristom zachytáva Božie zjavenie o budúcom vykupiteľovi. Čítanie začína rečou Boha, pokračuje rečou proroka kľudu a končí opäť rečou Boha. Zmysel tejto piesne sa výrazne spĺňa na Ježišovi Kristovi. On je tým mužom bolestný. On vzal na seba naše viny. Jeho smrť bola pre ňoho cestou k povýšeniu a nám priniesla vyslobodenie, záchranu a život. Aby Boh Syn vykúpil hriešne ľudstvo, vzal na seba ľudské telo. Žil na zemi medzi ľuďmi ako jeden z nás a preto dobre chápe naše problémy, starosti i slabosti. Môžeme sa na ňo neustále s dôverou obracať. O tomto nás uistí autor listu Hebrejom v 2. čítaní. Nesmieme však pritom zabúdať na bolestný výraz nášho vykúpenia. Je to utrpenie a smrť Božieho Syna na kríži, jeho poslušnosť a modlitba, ktorú Otec vypočul. Ježišovo jedinečné postavenie je práve v tom, že je Božím Synom a zároveň aj jedným z nás. On, hoci bol bez hriechu, vzal na seba naše hriechy. Je zároveň kňazom, oltárom i obetným baránkom. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Boh hovorí: Hľa, môj služobník bude úspešný, bude povýšený, vyzdvihnutý a veľmi slávny. Ako sa mnohí nad ním zhrozili, lebo bol zohavený, že sa výzorom nepodobá človeku a vzhľadom sa neponáša na ľudí, tak rozoženie mnohé národy. Králi pred ním zatvoria ústa, lebo uvidia, o čom sa im nevravelo, a spoznajú, čo nikdy nepočuli. Prorok hovorí: Kto uveril, čo sme hlásali, a Pánovo rameno komu sa zjavilo? Veď vzišiel pred ním ako ratolieska sťah koreň z vyschnutej zeme. Nemal podoby ani krásy, aby sme naň hľadeli. Ani výzor nemal, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý bol a najposlednejší z ľudí, muž bolesti, ktorý poznal slabosť ako niekto, pred kým si zakrývame tvár. Opovrhnutý a preto sme si ho nevážili. A on niesol naše neduhy, vzal na seba naše bolesti. No my sme ho pokladali za zbitého, strestaného Bohom a pokoreného. Ale on bol prehodnutý pre naše neprávosti, pre naše zločiny stríznený. On pre náš pokoj znášal trest a jeho rany nás uzdravili. My všetci sme blúdili ako ovce, každý zahol svojou vlastnou cestou. A Pán na neho uvalil neprávosť nás všetkých. Týrali ho, on to poníženie znášal a neotvoril ústa. Ako baránok vedený na zabitie, ako ovca, ktorá onemela pred striačmi a neotvorila ústa.
Násilným súdom ho odstránili, a kto sa bude starať o jeho pokolenie? Veď bol vyťatý z krajiny žijúcich, pre hriech môjho ľudu na smrť ubitý. So zločincami ho pochovali a hrob mal medzi boháčmi. A hoci sa nedopustil neprávosti, ani les nebola v jeho ústach. Pán dovolil zdrviť ho slabosťou, keď dá svoj život na zmiernu obetu, uvidí ďaleké potomstvo a jeho ruka úspešne vykoná Pánovu vôľu. Po útrapách svojej duše uvidí svetlo a nasýti sa poznaním. Boh hovorí: môj spravodlivý služobník ospravedlní mnohých a sám ponesie ich viny. Preto mu dám ako podiel zástupy a s mocnými sa bude deliť o korisť. Pretože vydal na smrť svoj život a započítali ho medzi zločincov. A on niesol hriech mnohých a prosí za hriešnikov. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Páne, v teba dúfam, nech nie som zahambený na veky. Vysloboď ma, veď si spravodlivý. Do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Ty si ma vykúpil, Pane Bože verný. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Všetci moji nepriatelia mnou opovrhujú. Susedom som na posmech a svojim známym som postrachom. Tí, čo ma vidia na ulici, utekajú predo mnou. Vytrácam sa z ich pamäti ako mŕtvý. Som z ťa odhodená nádoba. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Ja sa však spolieham na teba, Pane, a hovorím, ty si môj Boh, v tvojich rukách je môj osud. Vytrhni ma z rúk mojich nepriateľov a prenasledovateľov. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Rozjasni svoju tvár nad svojím sluhom a zachráň ma vo svojom milosrdenstve. Mužte sa, majte srdce statočné, vy všetci, čo dúfate v Pána. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, keďže máme vznešeného veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, Ježiša Božieho Syna, držme sa svojho vyznania. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol cítiť s našimi bolestiami. Veď bol podobne skúšaný vo všetkom okrem hriechu. Pristupujme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravom čase. Kristus v dňoch svojho pozemského života so silným výkrikom a so slzami prednášal prosby a modlitby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti. A bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. A hoci bol synom, z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti. A keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých,
ktorí ho poslúchajú. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Ďalšie dejiny Pánovho umúčenia, ktoré budú o chvíľu nasledovať, nie sú len správou i informáciou, sú aj výkladom a zvestovaním. Správa nehovorí len o tom, čo sa stalo, ale prečo sa to stalo. Evanjelista Ján jasne hovorí, že Ježiš sa dobrovoľne vydal na smrť. Obetuje sa za nás, aby nás vykúpil a zachránil. Ježiš umiera práve v hodine, keď sa v chráme zabíjali baránky na veľkonočnú večeru. Ježiš je tým pravým veľkonočným baránkom a jeho krv je cenou našej spásy. V liturgii sme nielen poslucháčmi, ale aj účastníkmi týchto udalostí, ktoré nám táto liturgia sprítomňuje. Po včerajších udalostiach pri poslednej večeri Pán Ježiš odchádza s apoštolmi do Getsemanskej záhrady, aby sa tam pomodlil. Pozorne sledujme ďalší vývin udalostí a pozorujme, čo všetko Pán pre nás podstúpil. Pri počúvaní paší môžu starší a zdravotne slabší sedieť. Pri oznámení, že Pán Ježiš odovzdal svojho ducha, si všetci na znak vďaky na chvíľu kľakneme. Sláva ti a chvála Ježišu Kriste. Sláva ti a chvála Ježišu Kriste. Kristus sa stal poslušným až na smrť na kríži. Sláva ti, Kriste, kráľ večnej slávy. Umúčenie nášho Pána Ježíša Krista podľa Jána. Ježiš vyšiel so svojimi učeníkmi za potok Cedron. Tam bola záhrada, vošiel do nej on i jeho učeníci. O tom mieste vedel aj jeho zradca Judáš, lebo Ježiš sa tam často schádzal so svojimi učeníkmi. Judáš vzal kohortu a slov od veľkňazov a farizejov a prišiel ta s lampášmi, fakľami a zbraňami. Ale Ježiš, keďže vedel všetko, čo malo na ňo prísť, popodišiel a opýtal sa ich. Koho hľadáte? Odpovedali mu. Ježiša Nazareckého. Povedali. Ja som. Bol s nimi aj zradca Judáš. Ako im povedal, ja som, cúvlia popadali na zem. Znova sa ich teda opýtal. Koho hľadáte? Oni povedali. Ježiša Nazareckého. Ježiš odvetil. Povedal som vám, ja som. Keď teda mňa hľadáte, týchto nechajte odísť. Tak sa malo splniť slovo, ktoré povedal. Z tých, ktorých si mi dal, nestratil som ani
A zda nemám piť kalich, ktorý mi dal Otec. Kohorta, veliteľa židovských sluhovia Ježiša chytili, zviazali ho a priviedli najprv k Anášovi. Bol totiž tesťom Kajfáša, ktorý bol veľkňazom toho roka. A bol to Kajfáš, čo poradil Židom, je lepšie, ak zomrí jeden človek za ľud. Za Ježišom šiel Šimon Peter a iný učeník. Ten učeník sa poznal s veľkňazom a vošiel s Ježišom do veľkňazovho dvora. Peter však ostal vonku pri dverách. Potom ten druhý učeník, čo sa poznal s veľkňazom, vyšiel, prehovoril s vrátničkou a voviedol ta Petra. Tu vrátnička povedala Petrovi: Nie si aj ty z učeníkov tohoto človeka? On vravel: Nie som. Stáli tam aj sluhovia a strážnici, ktorí si rozložili oheň, lebo bolo chladno a zohrievali sa. S nimi stál aj Peter a zohrieval sa. Veľkne sa vypytovali Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu odpovedal: Ja som verejne hovoril svetu. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzajú všetci Židia. A nič som nehovoril tajne. Prečo sa pýtaš mňa? Opýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som im hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Ako to povedal jeden zo sluhov, čo tam stál, udrel Ježiša po tvári a povedal: Ako povedáš veľkňazovi? Ježiš mu odvetil: Ak som zle povedal, dokáž, čo bolo zlé, ale ak dobre, prečo ma biješ? A tak Chorná zviazaného poslal k veľkňazovi Kajfášovi. Šimon Peter tam stál a zohrieval sa. I pýtali sa ho: Nie Si aj ty z jeho učeníkov? On zapral. Nie som. Jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter odtiaľ ucho vravel: A nevidel som ťa s ním v záhrade. Peter znova zaprel a v tom zaspieval kohút. Od Kajfáša viedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo už ráno, ale oni do vládnej budovy nevošli, aby sa nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Preto vyšiel von za nimi Pilát a opýtal sa: Akú žalobu podávate proti tomuto človeku? Odpovedali mu: Keby tento nebol zločinec, neboli by sme ti ho vydali. Pilát im povedal: Vezmite si ho vy a súďte podľa svojho zákona. Židia mu odpovedali: My nesmieme nikoho usmrtiť. Tak sa malo splniť Ježišovo slovo, ktorý im naznačil, akou smrťou zomrie. Pilát opäť vošiel do vládnej budovy. Predvolal si Ježiša a spýtal sa ho: Si židovský kráľ? Ježiš odpovedal: Hovoríš
nevieš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne. Pilát odvetil: Vari som ja Žid, tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš povedal: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stádiaľto. Pilát mu povedal: Tak predsa si kráľ. Ježiš odpovedal: Sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo o pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Pilát mu povedal: Čo je pravda? Ako to povedal, znova vyšiel k Židom a vravel: Ja na ňom nenachádzam nejakú vinu. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Oni znova kričali: Toho nie, ale Barabáša. A Barabáš bol zbojník. Vtedy Pilát Ježiša vzal a dal ho zbičovať. A vojaci uplietli strň a korunu, položili mu ju na hlavu a odeli ho do purpurového plášťa. Prichádzali k nemu a hovorili: Buď pozdravený, židovský kráľ. A bili ho po tvári. Pilát znova vyšiel a povedal im: Pozrite, privádzam vám ho von, aby ste vedeli, že na ňom nejakú vinu nenachádzam. Ježiš vyšiel von s trňovou korunou a v purpurovom plášti. Pilát im povedal: Hľa, človek. A len čo zazreli veľkňazi a ich sluhovia, kričali: Ukrižuj ho. Pilát im povedal: Vezmite si ho a ukrižujte. Ja na ňom nenachádzam vinu. Židia mu odpovedali: My máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za Božieho syna. Keď to Pilát počul, ešte väčšmi sa naľakal. Znova vošiel do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša: Odkiaľ si? Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát sa ho spýtal: So mnou sa nechceš rozprávať? Nevieš, že mám moc prepustiť ťa a moc ukrižovať ťa? Ježiš odpovedal: Nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora. Preto má väčší hriech ten, čo ma vydal tebe.